Servus, tu je Serverus a dneska sme tu s Krekym, aby sme vyskúšali nový plugin v našom systéme. Musím na začiatok povedať, že Kreky nemá vlastný mikrofón, sedí tu vedľa mňa, ale bohužiaľ... Čus, vítam vás Kreky. Počuje nás, vykrikuje, ale je mu to na nič. Takže dnešný plugin sa volá Egg Catcher. Skrátke vám to vysvetlím. Jedná sa o to, že máte vajíčko. Je už na vás, ako to vajíčko získate, či si ho nájdete v inventári, alebo či si ho niekde vyšibete, skrátka máte vajíčko v ruke. Prídete k mobovi, hodíte ho na ňo a on vám zostane v tom vajíčku. Je to na taký spôsob, ako je aj Pokémon. Takže poďme na to, ideme trénovať. Poďme Krky, nájdeme nejakú obeť, ktorú by sme schovali do tohto vajíčka. Loss of limb will not excuse you. Dobre, taká lekcia, no. Ja sa tu takto teda porozliadnem trochu s Krekym, že či nájdeme nejakého moba a potom sa ku vám prihlásime, dobre? 2000 years later. Spívam si trapnou písničku si spívam. Čo? A tam je ovečka, poďme na ňu. Poďme útokom na ňu. Kto si chce hodiť prvý vajce? Nie, že si ho rozbiješ. Nerozbij si vajce. Kde je? Tu? No poď, ukáž nám Kreky, ako sa to robí. Ako schováš ovečku. Aha, takže takto sa to nerobí. Musíš sa viac snažiť. Vidíš? Takto sa to robí, Kreky. Tan, tadadan, tadan. Hneď ti vysvetlím, ako som to spravil. Mám nastavené OP, takže som adminom na serveri. A tým pádom mám prístup k tomuto pluginu a môžem ho používať. Ty Kreky, nedostaneš ani mikrofón, ani opečko. Aha, tu ti dám ovečku aspoň. Môžeš sa s ňou hrať potom, keď sa zotmie. Ovce, ovčatá, ovce. Aby som teda dodal, tento plugin si môžete ponovom nainštalovať v systéme HostSoft na svoj server. Samozrejme, nezabudnite si potom nastaviť aj oprávnenie pre toho, kto by mohol tento plugin používať. Ak máte OP, automaticky vám bude fungovať a môžete používať. Ja si myslím, že sme ho dostatočne predstavili a vidíme sa pri ďalšom super návode.